CT ukázalo volenú tekutinu, denzity krvi v dutine brušnej, ale nikde nekrváca. Už ideme do retroperitonu. No tak, ale. Obličku? Uh-huh. Doprava? Aha. Tu je to, pozri sa. Vicky, vidíš? Aha. Uh-huh. Malý zapuzdrený útvar na obličke. Aha. Uh-huh. Vyzerá to na maligný tumor, uh-huh, podľa vzhľadu a štruktúry. Super. Jsi genius, zachránila si mu život. Ona neoperuje. No dobré, ale ona viděla, jak ho někdo kopal a ona ma donutila, aby jsem urobil CT brušné dutiny, takže... No. Vicky má tretí oko, nie ja. Nie, nemám. Len vím, že se občas treba pozrieť hlbší pod povrch, vieš? Prepačte, je mi nějak nevolno. Pojdem. Adam, ja sa ti čudujem, že ju púšťaš na sálu v jej stave. V akom jej stave? Lieči sa, všetci to dobre viete a má to pod kontrolou. Ona ti nič nepovedala? Čo mi mala povedať? Čo mi mala povedať? Nič, nech ti to povie ona a ja ti na ňu bonzovať nebudu. No nie, už si začala, tak to prosím ťa dokonči. Čo mi mala povedať? A ty si začal vyberať tumor. Tak to dokonči, prosím ťa. A aspoň na operačke sa chovaj ako lekár.